Idujeme bomboniery. Potkaný. Vy to asi nebudete jesť. Zviazaný, potkaný. Vy to jesť nebudete. Aha, jedna bomboniera. Tá je úplne výborná. Potom som dostala Toblerone. To si za chvíľu otvorím. Čo boli tam tie veci? Hello. Toto, V tých ňam. ozdobách tie flaštičky, Aha, to to som neboli dostala na sviečky. meniny. Hello. To je Týka hovorila, že sa ale nejde flaštičky. avokádo, Tynia, to je maska Toto panáčiko. na ksicht. To bolo koho? No tak si... Potom tieto okuliare. Panáčika. Oranžovú čapku. Nie, Takéto si bekerov. No to sú sviečky alebo... To sú výbušniny. Výbušniny? Tak to rozprávaš. Potom Party popper. takúto nádobku. Počkaj. Búchacie flaštičky. No tak neviem, či sa to dá búchať. Čo to To je? sú takéto čičeky voláky. Potom... Takéto guličky, Do mňa. balenia od To bude Kiki. na Taliansku tieto. To si zoberieme na kreslíky a potom rozvojíme rozhovor. A toto je čo? Poskladaj si to, Potom daj si do takéto, otázky a odnes si to takéto daj si. guličky. Vodráka. Potom 30 eur. Všetci mi tu kecajú. Niečo búchacie. A potom tenhle náramek. Veritas. Dobre je. Starkids. Výrobok položí na nehoravú podložku. Zapálte zápalnicu a odstúpte do vzdialenosti minimálne 5 metrov. Takže všetko sú búchačky. Ivankina torta. To je môj panáčik, toto som to vybrala. Panáčik? Ja chcem panáčika. Ja mám tohto. Ja chcem tohto. Kika, máš To tohto bude môj panáčika. panáčik. Kika má tohto. Where is mine? A myšičky. Aha, a je tu Henry. Henry. Kikčin pes. Čo tam skáčkáš? Sorry, to je to z tej reklamy. Z tej reklamy na Coca-Colu. Heinrichu. Poďme. Henry. Chceš robiť? Viackrát. Ignorante. Kašle na mňa ten pes. Henry. Henry. Henry, ku mne. Poď k nohe. Henry. Poď sem. Poď sem. Henry. K nohe. A ja. Chcem púsmenku od Henryho. Už ide. Čo sa žení s Kikou, alebo čo? Zabudla si sa. Venčíme Henryho. Aj Kika. Aj Ivča. A Henry. Henry, ukáž sa na kameru, ne? Juju. Je tvoja spolužiačka, Kika. Ideme, Henry. Ahoj. To je môj pes. Myslím, že opačným smerom. Bežem. Henry, zdrhaj. Bežem, nevieš, no, držať. A zadržím tak trošku.